v dnešnom videu sa budem snažiť o to, aby som sa dostal do top 10 v Fortnite Battle Royale, ale môžem používať iba jednu raritu zbrane, ktorú si na kolese šťastia vytočím. Podarí sa mi dneska dostať do top 10, no to sa dozviete v dnešnom videu. Každopádne like a odber, lebo keď dáme do konca roka 1000 odberateľov, tak budem mať prvý YouTubeový stream, takže ak chcete môj prvý YouTubeový stream, dajte like a odber. A teraz si už užite video. Dobrý deň ľudia, dneska už ste videli asi z intra, že dneska vytočím ako rarity zbrane môžem iba používať. Takže roztočíme to. OK, čo nám padne? Exotic. OK. Takže OK. Tak dobre. Tak to som zvedavý, jak sa mi bude hrať. Dobre, takže prvo sme si vytočili exotickú raritu zbrane. Takže som zvedavý, že jak to dáme. Už sa zapína hra. Inak toto video natáčam jednu snímku som natáčal 4 krát, toto natáčam všetko ešte. Potom tie ďalšie dve natáčam 2 krát a toto natáčam 5 krát. Takže ja som celkom nový na YouTube, takže pre mňa celé veľkom nezvyk, že strávim tak veľa týmto. No ale som zvedavý, teraz by to už malo ísť, lebo a prepáčte, že tu nie sú žiadne zvuky tejto hry, len lebo ma tam vôbec není počuť potom, keď tam mám tam zapnuté zvuky, takže preto pravdepodobne asi nebudete počuť žiadne zvuky tej hry, takže tak no, takže tuto také vysvetľovačky trochu. Potom, prepáčte, že toto video vychádza trošku potom, lebo najprv som mi moc nechcel točiť, lebo ani som nemal moc času, lebo predsa len som to točil ešte cez vianočné prázdniny, možno to vidieť aj po nich, lebo je to dosť možné, aby som pravdu povedal, lebo ten edit ešte chvíľu bude trvať, ale bol by som rád, keby to vyšlo ešte cez vianočné prázdniny. Možno v sobotu, v nedeľu typujem, alebo pri najhoršom v pondelok, útorok, a keby fakt nič, tak to môže výjsť teoreticky až po vianočných prázdninách toto video. Takže keď sa na toto video pozeráte až po vianočných prázdninách, tak je to možné, takže nehovorím, že to musí výsť po vianočných prázdninách, ale je to dosť možné, že toto video už vyjde po vianočných prázdninách. Takže nemám moc stály content zatiaľ, skúsim to napraviť, lenže znovu nahrávanie je niekedy dosť akože obťažené. Takže tak no. Takže exotiku to... Ja som to mal celkom aj vypočítať, ne? Že koľko to bude trvať. Trvalo to oveľa menej, ako som si myslel. Bo som si hovoril, že to bude trvať tak 20 minút, ten klasický Battle Royale, keď tam nebudem mať žiadnu vzácnu. Čo tu mám rovno 2, lebo koleso som si už točil predtým. Kamo niekto tu po mne strieľa. Bum, dobre, idem dole. Takže koleso som si točil už predtým, takže už viem, aké tu budem mať to zbrane, takže mám tu 2 vzácne, ktoré netrvajú, ktorá jedna trvala, akože už som to robil, jedna trvala 4 minúty, to je to je exotická, potom, no uvidíte, že ako som si vytočil. Takže sorry, že toto video je dosť oneskorené, malo ísť oveľa skôr, ale
no. Bol by som rád, keby to vyšlo ešte. Lebo ja toto video, akože túto snímku nahrám v piatok, čo je pre mňa, piatok je dnes, takže ja mám 3. januára mám teraz, ale a vám možno to video bude až po 7. Takže tak. Takže už možno ani nebudú prázdniny. Takže sorry za veľké oneskorenie tohoto videa, lebo ono malo výsť už štvrtok. Dobre, čestka tu berem. Takže preto, no. Takže tak. Inak toto som len delal aj predtým, ale moc to nevyzeral. Tu ma zabil predtým typek ešte. Ja už na toto natáčanie dosť nemám nervy, lebo toto som natáčal už dosť celkom dlho, takže... Dobre. Ale typči tu tako nie sú. Dobre, nie sú to typši ako podľa mňa, ale... OK. Dobre, tak parkourista za mňa zrovna... Hej! Ale ja ani neviem moc, jak sa dá získať exotická. Takže... Nie. Dobre. Kde je tá čestka? Tam nevidím, jo? Tak pôjdem asi sem. Dobre. Tu možno niečo bude. To mi možno zasvieti. Tu je. Jop. Ježiši. Tak tu si moc nič nezoberám. OK. Dobre, to už je otvorené. Ja idem iba tak za nosom. To som nikdy nevidel. No prepáčte, ja si to musím prehrať. Ja som použil, takže idem to prehrať, lebo... Kill me, bro, kill me, Boom, yup, kill me. Však kamo... Kill me. Kamo, to je dosť akože človek, ktorý má IQ pod 70. Však ale... Viete čo, toto nemá zmysel sa takto zabíjať, idem tam. Idem do zóny. Takže... Sorry ľudia, NPCčka ma úplne nevedia zabiť. A teraz ma zabijú však. Takže tu si chvíľu počkáme. Toto bude určite z tohoto videa vystrihnuté, lebo to budem čakať asi 3 roky. Kým ma toto zabije. Bum, zatiaľ si tu zaskačem. Vlastne už môžem používať krompáč vlastne. Bum, naťažím si. Takže takto to funguje, že keď vlastne... Viete čo, ja to už rovno... Nie, viete čo, ja to nemôžem. No dobre. Takže... No takže, čo som si vytočil v ďalšej točke? Teda ja, respektíve ja už to viem, ale ty by to ešte neviete.
Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. OK, som zvedavý. OK. Nie, Legendary, no GG. Tak to bude ťažká výzva zas, jak pri tej exotickej. Dobre. Jak ďalšie sme si vytočili zbraň Legendary. Nie som si úplne istý, v akom to bolo poradí, ale keby takto poprádzem v tom videu. Mne sa zdá, že druhá. Ale sorry, ak to bude tretie. Inak ale hlavne dajte like, subscribe. Možno, ak dáme do konca roka, to som chcel povedať, ak dáme do konca roka 1000, tak bude prvý livestream. Ako sa na to pripraví a ak dáme do konca roka 1000, tak bude prvý livestream. Takže tak, to som chcel iba povedať k tejto Legendary zbrani, aby sme už niečo mali. Takže Legendary zbraň. Tuto ešte v lobičku môžem hocičo používať. Možno to nám bude cez prísť. Ja, takto sa dajú hrozne dobre rušiť emoty. Takto sa dajú hrozne dobre. Kamo, typek. Agresívny dosť. Ale tie NPCčka ma fakt štvú niekedy, keď sa chcem nechať zabiť. A hlavne, keď nechcem zomrieť, tak ma zabijú úplne na pohodu. Dobre, takže... naposledy som našiel legendárku tam, kde som landil predtým. Samozrejme ten darček. Sorry, že to budú také divné zvuky, ale som taký istý človek a dotýkam sa mikrofónom zo sluchadiel na môj mikrofón, takže preto tu sú také divné zvuky. Idem asi na... Toto nemôžem zobrať. Ani toto nemôžem zobrať. OK, dobre. Toto vlastne môže padnúť iba mytik. Vyzerá to tak, škoda, no. Teda epic, sorry, epic. Lebo tam som ešte nikdy nevidel legendárku. Čo s ním mám robiť? Nechcem s ním obchodovať, prepáč. Kašlem na ňo. Nepredáva žiadnu legendárku, takže mi to je jedno. A toto som bol už. To je tam, kde som. Takové poschodie nižšie pôjdem. Jop, tu je. Rare a rare. OK, tu možno ešte niečo. Tak nič. OK. Takže ani neviem, na čo mám slúchadla v podstate, ale mám. Len po poschodenejšie stopro. To viem proste, že ono to je poschodenejšie, alebo... OK, žiadny fall. Žiadne fail. Damage. OK, dobre. Iba tento Ice Fit. Nepotrebujem Ice Fit. Ice Fit fakt nepotrebujem, aby som pravdu povedal. Keďže to je, hlavne, že to je rare. Preto to nepotrebujem, ani tu nič nepotrebujem. Díky. Nie. Inak a môj hlavný cieľ tejto challenge, ak som to nehovoril v intro, je dostať sa do Top Destiny, takže a to zatiaľ nevyzerá moc. Sorry, zase som sa doskol. Vlak tu ide, dobre. To možno niečo bude na vlakovú. No ale ja nechcem ísť na vlakovú, lebo
lebo tam tam bude veľa ľudí a ja na to moc nie som pripravený. Kámo, typek, niekto po mne strieľa. Bum. OK. Ak to je NPCčka, tak ma netrafí vôbec ani náhodou. OK. Ale asi to je NPCčka, typujem. Už po mne nikto nestrieľa. Bum. Krásne, ale zase žiadna legendárka. To zatiaľ nevyzerá úplne dobre. A tam vyhrám Battle Royale, to by inak bolo celkom také vtipné, že vyhrám Battle Royale bez toho, aby som našiel legendárku. Ale podľa mňa ju nájdem tako ešte. Ale pôjdem asi semka, tu možno niečo bude. Centralo. Nie. Nič. Nie, kamo, typek, to nechcem. A typkov nemáme radi. Ne, a možno to je NPCčko. Tak, asi je to typek. GG. Typek. Dobre, tak to sa nám úplne nepodarilo. Idem do lobíčka. No. Prvý play bol možno aj lepší, potom si to porovnám. No, ale... Ja som si vlastne nezobral... Dobre, tak urobíme to takto, že teraz si to zoberiem. Počkaj, back. Battle Pass. A to mám všetko. A toto je... Ja si to asi equipnem. A to je toto, tak to si berem. A toto si equipnem. Toto si tiež equipnem. OK, dobre, môžem ísť. OK, let's go. Dobre, tak som zvedavý, čo si vytočím v tretej točke a poslednej tohoto videa. No dobre, takže ideme na dnešné video posledné vytočím. OK, to musím dať. Počkaj, kde mám legendary. To som mal túto hru a mal som aj jednu legendárku. Takže, OK. Dobre. Nie legendary, no GG. Prosím niečo dobré, prosím nie až také zase, jak pri tej uncommon, to je veľmi dobre. Dobre, takže ideme si vytočiť ďalšie. Ľudia, prepáčte, že teraz takto musím to rozkrájať, len Canva mi nedovoluje mať tak veľa vlastne, také dlhé video. Takže ďalšie video sa volá pokračovanie na video, ktorú raritu zbrane si vytočím, s tou musím hrať. A potom si môžete dopozerať Battle Royale, ktorý som si vytočil na kolese šťastia. Prepáčte, fakt, musím to ukrojiť, lebo inak to proste nejde, lebo Canva nepodporuje také dlhé videá a ja nemám pročko, takže možno keby som mal, tak by to išlo, ale takže preto vám to chcem povedať, aby ste si dopozerali video a aby ste ma nehejtili za to. Dobre, čaute.